Božie slovo je tu vždycky pre nás ľudí a dnes Pán Ježiš práve skrze túto stať evanjelia poukazuje na to, že iste tiež máme nejaké svoje limity a chce nám povedať to, že je stále s nami. Vidíme práve aj to, že hoci Tomáš bol tak blízko pri Pánu Ježišovi, mal možnosť s ním fyzicky chodiť, počúvať ho, vidieť rôzne tie zázraky, predsa len, čo sa týka viery, keď prišlo na lámanie chleba, nebolo to na 100%. Tak si môžeme naozaj tak logicky povedať, keď už Tomáš, ktorý naozaj všetko toto videl, čo sa dialo zo života Pána Ježiša, počul a počuli ste aj o tom umučení, o tom, čo sa má stať, neuveril, tak potom už kto má uveriť? A táto stať evanjelia je naozaj zaujímavá v tom, že Pán sa nám dáva a ukazuje najrozličnejšími spôsobmi. Že On hľadá cestu ku nám. Že vie o tom, že sme ľudia, radi dávame na tie hmatateľné veci, že máme radi to, čo oko vidí, niekedy to, čo tak cítime, čo môžeme ohmatať, čo môžeme počuť uchom nejakým si spôsobom. A Pán Ježiš sa mu dáva. Ukazuje sa naozaj takým viditeľným spôsobom. Z tejto stati evanjelia ani nakoniec nevieme, ako to dopadlo, či vložil Tomáš tie ruky do tých rán Pána Ježiša, alebo nie, ale ukázal sa mu. A Tomáš uveril. Pán Ježiš hovorí, Tomáš, uveril si, pretože si ma videl, blahoslavení sú tí, čo nevideli a uverili. Teda Pán hovorí o tom, že viera je niečo viac ako len chytiť alebo vidieť nejakým spôsobom okom. Viera je darom. Je darom, zadarmo daným, ale tú vieru máme vo svojom živote rozmáhať, hej? Máme o ňu prosiť, o vieru a máme ten vzťah, čiže v preklade vieru v nášho Pána, práve obnovať tým, že tak vrúcne prosíme a modlíme sa k nášmu Otcovi. To je ako v tom bežnom vzťahu, my niekedy chceme ten vzťah s našim Pánom vidieť nejak, povedzme, že špeciálne, ale niekedy sa to dá prirovnať k tomu bežnému vzťahu v živote, v rodine, kde žijeme. Ak není komunikácia, tak ten vzťah nejakým si spôsobom chradne, chladne, jednoducho stagnuje, nerozvíja sa alebo ide dole vodou. A tak je to aj vo vzťahu k nášmu Pánovi. Ak vedieme dialog, teda ak sa modlíme, či už skrze tú modlitbu, ktorá nám je daná skrze cirkev, rôzne modlitby, ktoré máme aj tak naučené, alebo potom aj cez tú osobnú modlitbu, tak takým spôsobom ten vzťah s našim Pánom rozmáhame. A okrem toho, že sa modlíme, tak máme to naplňať práve aj tým skutkom. Jasné, že čo sa týka oblasti viery, nie sme vždy na tom rovnako, hej? Ani rovnako nie sme na tom, čo sa týka viery, my všetci, hoci sedíme pekne uniformne tunak v kostole a počúvate, tak každý tú vieru prežíva nejakým si spôsobom ináč. Ale to, že tu sedíte v tom kostole, alebo tí, čo nás počúvajú cez internet, a už to je dôkazom, že počujete to Božie volanie vo svojom vnútri a že túžite potom, aby ste ten vzťah s našim Pánom nejakým si spôsobom pestovali a aby sme v tej láske práve k nemu rástli. A najlepšie to je práve, ako to urobili aj učeníci a apoštoli. Keď boli naplnení Duchom Svätým, práve vtedy obzvlášť následne potom, a ako boli naplnení Duchom Svätým, tak im to išlo, poviem to tak ľudsky, lepšie. Vtedy naplnili práve to Božie. Vtedy prekročili tie svoje ľudské, nejakým si spôsobom, tie svoje ľudské hranice, tie svoje limity. Lebo niekedy sme takí ustráchaní, tak ako boli ustráchaní aj apoštoli, keď boli vo večeradle, boli znechutení z toho všetkého, čo sa stalo, že padli nejaké ich vízie, nejaké ich plány, lebo Pána Ježiša ukrižovali a je v hrobe. Ale neskôr to pochopili. Pochopili to, čo im hovoril
keď sa začal postupne im ukazovať, zjavovať a keď prijali Ducha Svätého, to ich motivovalo, to im pomáhalo práve k tomu, aby prekročili skutočne nejaké tie svoje hranice, ktorými boli obmedzení. A to pozerali potom aj mnohí z iných teda siekt, náboženstiev a tí, ktorí neverili v Boha, že ako to je možné, že je aj prenasledovanie kresťanov, aj ich naháňame, aj sa ich snažíme nejakým spôsobom eliminovať a zničiť. A oni sa neboja, oni svedčia. A na to je potrebné skutočná láska. Na to je potrebné, že aby uverili. A práve tie ich skutky, že sa nebali nejakého zastrašovania, to ich jednoducho upevnilo v tom, že oplatí sa pre Krista obetovať aj to najviac, čo mohli. Vždycky životy mučeníkov sú pre nás inšpiráciou, lebo boli to ľudia, ktorí kráčali po tejto zemi tak ako my. A obetovali to najviac, obetovali svoj vlastný život. A vždy v súvislosti s tým nám tak vyskakuje otázka, že čo som schopný ja vo svojom živote obetovať. Obetovať pre Pána, obetovať pre brata, sestru, ktorý potrebuje možno nejakým spôsobom pomoc odo mňa. Som schopný aspoň niečo urobiť, alebo myslím len na seba, ako ma to možno chce naučiť táto doba, že aby si mal široké laktia, videl len seba samého. Pán Ježiš nás učí niečo iné. Učí nás, miluj Boha, miluj blížneho, aj seba samého. A je tam tiež nejaká tá postupnosť. Ak budeš milovať Boha, nebude ten blížny niekde na boku. Ak budeš milovať Boha, tak to budeš premeniať potom aj do toho skutku voči blížnemu. Budeš sa učiť odpúšťať. Preto hovorím, že učiť, lebo niekedy není to jednoduché, není to samozrejmé. Keď sa jedná o vážne a ťažké veci, keď nám bolo ublížené, tak niekedy to nejde tak lusknutím prsta. Niekedy je to proces, na ktorý sa máme vydať. Je to proces, na ktorý keď sa vydáme a vložíme tieto situácie, ktoré nás presahujú nášmu Pánovi, tak nám bude dávať potrebnú milosť na to, aby sme v tom odpúšťaní tiež rástli a aby sme v tom išli naozaj dopredu. Tak nech náš Pán vedie naše kroky, nech vedie naozaj náš život, nech prenikne našu myseľ, naše vnútro, našu vôľu, aby sme sa skutočne rozhodli práve pre Neho. Aby sme uverili nie zlému duchu, aby sme uverili Duchu Svätému, aby sme mu nechali vo svojom živote priestor, aby nás viedol tým správnym smerom. Aby, keď nás bude viesť tým správnym smerom, aby sme to dokazovali aj tými konkrétnymi skutkami. Amen.